Dobre, takže ľudia, vítajte u môjho videa a dneska tu máme po dlhej dobe novú challenge. Dneska tu máme challenge s zbraňami, no pištoľkami lepšie povedané. A rovno môžeme tu streliť. Kto tu primorožca. A trafili sme ho. Dobre ľudia, ešte predtým ako začneme, no už sme začali aj, tak tu mám, ešte poviem ako máme pištoľky. Mám 470 Genberg, tak sa dá ako bola. Je to dobrá zbraň do 200 metrov, no pištoľka. Tu mám tento revolver, ktorý je, ako vám poviem, je na 75 metrov a je od 2 do 5. To som si zobral tento, lebo na 2-3 nemám žiadnu zbraň. A takto som ho trafil. Presne do stredu. Toto najlepšie. No a bude dobre, môžeme ísť na ďalšieho. Dobre ľudia, ideme na tohto leva. No, je dosť ďaleko. Poďme vyskúšať. Dobre ľudia, nepodarilo sa to. Strašne málo som namieril. Ale máme tu ďalších. Dobre ľudia, máme tu ďalšiu priamu strelu na primorožca. Poďme vyskúšať. Dostal to, dobre, vyzerá to. Ďakujem. Ajajaj. Tak to bola parádna strela. Tou druhou čisto spadol. Dobre ľudia. Tu máme toho. Kúknite, ako som ho trafil. To sa ani nedá tak dobre trafiť. A potom ešte druhýkrát. Tak to bola parádna trafa, fakt. Môžeme ísť na ďalšieho. Dobre ľudia. Máme tu toho leva, čo som tedy netrafil. A teraz som ho trafil, dobre. Takže dobre. Dobre ľudia, ešte som vám chcel povedať, že toho Greatona, ten diel, tak ešte, ako keby som ho skončil, ale ja chcem ešte druhého Greatona. Strelil som toho Greatona. A som bol v takom šoku, že som toho Greatona strelil bez toho, aby som zabudol, že musím točiť. Ja sa veľmi ospravedlňujem. Ale toho druhého Greatona sa budem snažiť natočiť. Teraz vám tu dám obrázky. Bola fakt pekná srst. Napríklad aké malo veľké parohy. Tu máte. Fakt no. Tá srst sa mi páčila, ale tie parohy, no, nebolo to moc veľa. No, keby to neprebilo cez tú kost, tak neviem, čo by som zrobil. Bohužiaľ, stáva sa, čo sa stáva. A budem sa už snažiť dávať daily content. To je, že každý deň skoro video. No, trochu som si dal prestávku, ale konečne už som natočil to video. A môžeme to rovno ukončiť týmto levom. Dosť veľký. Mali by pridať leva Greatona. No. No som ho tak trafil. No neviem, no. Dobre, no. Môžeme to ukončiť týmto. Takže ak sa vám páčilo video, tak dajte like a odber. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Tak čaute.